Toto bolo kedysi kultové turistické miesto. Viac než to. Prichádzali sa vladári ako Alexander Macedónsky, zakladateľ Konštantínopolu, cisár Konštantín a jeho dobyvateľ sultán Mehmed II. A mnoho ďalších. Prečo? Lebo verili, že tu leží jeden z najväčších hrdinov staroveku, Achilles. Ale je to tak? Mýlili sa vladári a vzdávali hold hromade šutrov? Alebo Achilles predsa existoval a jeho pozostatky odpočívajú pod týmto kopcom? Poďme sa pozrieť, čo o tom vie povedať súčasná veda. Pátranie po Achillovej hrobke. Fyzickou stopou v krajine, po ktorej pátral Schliemann pri hľadaní Troje, sú hrobky hrdinov z Trojskej vojny. Najdôležitejšou je Achillova a Patroklova hrobka. Vieme, že obaja boli pochovaní niekde v tejto oblasti, a to v mohylovom hrobe, ktorý sa nazýva tumulus. Tumulus je v podstate kopec vyrobený zo zeme a kameňa tak, že sa navrší nad hrob. Je to spôsob pochovávania aristokracie v Mykenskom období. Tu je Homérov opis hrobky z Odysei. A nad nimi sme my, boská armáda argiveských kopíníkov, nahromadili veľkú a vznešenú hrobku na vyčnievajúcom mise pri širokom Helesponte. Takto to mohli vidieť zďaleka od mora muži, ktorí sú teraz a ktorí sa narodia potom. Hrobky počas histórie intenzívne navštevovali a ctili Gréci aj Rimania. V 4. storočí pred našim letopočtom, takmer 800 rokov po konflikte Trojskej vojny, sa Alexander Veľký na začiatku svojho ázijského ťaženia vydal na púť k Achillovej hrobke. V rímskych časoch ju navštívil Julius Cézar. Neskôr sa pri hrobke zastavili aj iní vladári, napríklad Konštantín Veľký, zakladateľ dnešného Istanbulu. Konštantín dokonca rozmýšľal, či na mieste Troje nedá postaviť svoje nové hlavné mesto. O storočie neskôr sa pri hrobke zastavil aj Mehmed II, osmanský sultán, ktorý dobil Konštantínopol. A tiež sem došiel, aby vzdať úctu Achillovi. Pre niekoho tu môže vzniknúť otázka, aký hrob? Nie je Achilles fiktívna postava? Áno, Achilles je mytologická postava a neexistuje žiaden dôkaz nad rámec literárnych slov Homéra a iných rozprávačov. Nesmieme ale zabudnúť, že Troja bola tiež mytologickým mestom, dokým ju Schliemann neobjavil. Ale či už skutočne existoval alebo nie, mnoho starovekých národov verilo, že Achilles kedysi žil. Bol pre nich historickou postavou, ktorá v dávnej minulosti bojovala a zomrela na brehoch Tróje. V modernej dobe sa historici a archeológovia snažili nasledovať kroky Alexandra a mnohých ďalších starovekých obdivovateľov Achilla. No hrobka sa stratila. V oblasti je niekoľko návrší a mohyl, ktoré sa podrobne preskúmali, no po Achillovi a Patroklovi žiadne stopy. Poďme sa aj my poobzerať po krajine v okolí Troje a skúsiť nájsť tieto návršia. Achilleon, Achillova hrobka. Dnes ako Achillov tumulus je označený kopec Siviri Tepe. Leží neďaleko antického mesta Achilleon pri zátoke Besík. Ďalším kandidátom je Kesik Tepe alebo Kešik Tepe, tiež pomenovaný Demetriov tumulus. Tento leží na pobreží bližšie k antickému miestu Sigeum, ktoré sa viackrát objavuje na záznamoch, kam prišli naši slávni návštevníci hrobky. Do tretice tu máme Keum Tepe, čo je ďalšia mohyla blízko vstupu do Helespontu. Heinrich Schliemann veril, že ide o Achillovú hrobku. Philostratus na začiatku 3. storočia nášho letopočtu tiež naznačuje, že táto mohyla bola uznaná ako Achilleum. Homér opísal, ako boli kosti Achilla a Patrokla spoločne vložené do zlatej nádoby s dvoma zdobenými ušami. V týchto mohylách sa nenašli Achillove pozostatky ani nič, čo by to len naznačovalo. Možno sa zameriavame na zlú postavu. Predsa Achilles bol príliš známy a každý chcel stáť pri mieste jeho posledného odpočinku, či už to bola pravda alebo nie. Poobzerajme sa po niekom inom, kto bojoval a zomrel na plážach Tróje. Ajatejon, Ajásova hrobka. Ajás, veľký král ostrova Salamis, sa zapojil do Trojskej vojny, aby bojoval po boku Achájcov spolu so svojimi 12 loďami. Píše Homér. Ajás je jedným z ďalších hrdinov Trojskej vojny, o ktorom sa hovorí v Homérovej Iliade.
Bol najväčším mužom v armáde, dobre stavaný a druhým najväčším bojovníkom v armáde po Achillovi. Tento bojovník mal údajne doniesť Achillové mŕtve telo do achajského tábora, pričom utržil veľa zranení a ledva sem dokráčal ako ihelníček, v ktorom boli nastrieľané šípy. Aiasov tumulus sa nachádza nedaleko mesta Kumkale, zhruba 5 km od Troje. Bohužiaľ, ani tu archeológovia nenašli žiadne dôkazy. Je tu jeden zásadný fakt. Žiadna z mohýl v regióne neobsahuje artefakty zodpovedajúce výzbroji a výstroji bojovníka z neskorej doby bronzovej. Bez tohoto spojenia môžeme len predpokladať, prečo tieto kopce boli označené ako hroby trojských hrdinov. Trója a jej okolité mohyly boli v staroveku v podstate turistickými atrakciami a pre osadníkov dávalo zmysel, aby to využili. Dnes ich môžeme navštíviť a veriť tomu, čomu verili všetci pred nami, že stojíme pri mieste posledného odpočinku Achilla, Patrokla či Aiasa. To, že tieto navrhované hrobky nesedia do neskoršej doby bronzovej, nemusí výlučne znamenať, že hrobky trojských hrdinov neexistujú. Je možné, že silný vietor okolo pobrežia a počasie nahlodali zvyšky hrobov. Možno vandalizmus a vykradači hrobov odstránili všetky dôkazy. Dúfajme ale, že to tak nie je a že archeológovia ešte nenašli to správne miesto a pravá Achillova hrobka stále je neporušená niekde nedaleko Tróje a čaká na svojich objaviteľov.